Zima je obdobie, ktoré u mnohých ľudí prirodzene vyvoláva pocit, že zveri treba pomáhať. Vidíme sneh, mráz, ticho v lese a máme chuť niečo urobiť. Treba si však uvedomiť jednu veľmi dôležitú vec. Nesprávnym prikrmovaním môže zver trpieť a v niektorých prípadoch môže dôjsť aj k jej úhynu. To, čo zver počas zimy naozaj potrebuje, je v skutočnosti pomerne jednoduché. Správne zvolené krmivo a hlavne pokoj, ktorý si v tomto období zaslúži. V tomto videu si preto povieme, prečo sa zver v zime prikrmuje, ako to robiť správne, čomu sa naopak vyhnúť a prečo môže byť pomoc niekedy skôr problémom než riešením. Vítajte pri sledovaní prvej časti našej novej edukačnej série Les očami poľovníka. Prečo sa zver v zime vôbec prikrmuje? Počas zimy sneh a mráz výrazne obmedzujú prístup zvery k prirodzenej potrave. Zver sa pohybuje menej, snaží sa šetriť energiu a jej trávenie je prirodzene spomalené. Je veľmi dôležité povedať, že zver sa v zime neprikrmuje preto, aby priberala. Cieľom zimného prikrmovania je pomôcť zveri prežiť zimu, znížiť zbytočný stres a stabilizovať jej zdravotný stav počas najnáročnejšieho obdobia v roku. Ako to robiť správne? Jedno z najdôležitejších pravidiel zimného prikrmovania je pravidelnosť. Preto radšej odporúčame prikrmovať zmer v menšom množstve, ale za to pravidelnejšie. Nárazové prikrmovanie, teda keď zver dlhší čas nič nedostane a následne sa jej nasype veľké množstvo krmiva, predstavuje šok pre ich tráviaci systém. Zver si na potravu zvyká postupne a prudké zmeny jej môžu viac uškodiť, než pomôcť. Ďalším dôležitým bodom je miesto, kde sa krmivo zveri predkladá. My odporúčame krmidlá, pokojné miesta v revíri bez nejakého častého vyrušovania a naopak určite neodporúčame ponechávať krmivo pri cestách, blízkosti dedín či pri turistických chodníkoch. Je potrebné si uvedomiť, že zver v lese funguje na úplne opačnom cykle ako my ľudia. Zatiaľ čo my spíme, zver je aktívna a počas dňa si zver potrebuje oddychnúť, aby potravu strávila. Každý druh zvery má iné potreby. To, čo je vhodné pre diviačiu zver, môže vážne uškodiť srnčej alebo jelenej zveri. Raticová zver má 3 predžalúdky: bachor, čepiec a knihu. Pri nadmernom príjme jadrového krmiva a nedostatku vlákniny môže dôjsť k prekysleniu bachora, čo má vážne zdravotné následky. Naopak, diviačia zver má jednoduchý žalúdok a skonzumuje takmer všetko. Slovenská poľovnícka komora už v roku 2017 iniciovala zákaz prikrmovania jadrovým krmivom. Podobné opatrenia sa prijímali aj v iných krajinách, nielen u nás. Medzi hlavné dôvody patrili najmä vysoké stavy raticovej zvery, škody na lesných porastoch a predovšetkým snaha znížiť riziko šírenia afrického moru ošípaných. Raticová zver bude preferovať prikrmovanie najmä objemovým krmivom, teda senom alebo trávnou silážou. Zatiaľ čo diviačia zver si rada pochutná aj na kukuričnej siláži, repe alebo iných koreňových zeleninách. Čím by sme zver rozhodne krmiť nemali? Zakázané je prikrmovanie zveri už spomínaným jadrovým krmivom, medzi ktoré patria rôzne obilniny či koncentráty, čerstvým mäkkým pečivom, plesnivým krmivom, sladkosťami a zvyškami z kuchyne. Ak by sa už pečivo použilo, malo by byť dostatočne suché a v malom množstve, rozhodne len ako doplnok a nie základ krmiva. A prečo môže byť pomoc niekedy skôr problémom než riešením? Je úplne pochopiteľné, že ľudia chcú zveri pomôcť. Najmä v zime sa často stáva, že niekto v dobrej viere nechá v lese zvyšky desiaty, kúsok ovocia, chleba alebo iného jedla. Pri ojedinelom prípade by sa pravdepodobne nič vážne nestalo. Problém však nastáva vtedy, keď sa k väčšiemu množstvu takýchto zvyškov dostane jeden osamostatnený jedinec alebo menšia skupina zveri. V takom prípade môže dôjsť k preťaženiu tráviaceho systému, nevhodnej skladbe potravy a v konečnom dôsledku zdravotným problémom či úhynu. Práve preto je dôležité hovoriť o primeranosti. Nie každá pomoc je automaticky správna pomoc, najmä vtedy, keď nepoznáme potreby konkrétneho druhu zveri. Aj dobrý úmysel môže bez potrebných znalostí napáchať viac škody než užitku. Uvedomujeme si, že toto video sa nedostane len k poľovníkom, ale aj ľuďom, ktorí radi trávia čas v lese a chcú zveri pomôcť. Ak sa rozhodnete počas zimy zver prikrmovať, odporúčame poradiť sa so známym poľovníkom vo vašom okolí, ktorý vám určite rád pomôže posúdiť, či je krmivo pre zver vhodné a ako ho použiť bez rizika. Na záver si treba uvedomiť jednu zásadnú vec.
Zver v lese často nezahynie od hladu, ale práve od ľudskej nevedomosti. Ak máte akékoľvek otázky ohľadom prikrmovania zvery, pokojne ich napíšte do komentárov pod video. Rovnako budeme radi, ak sa aj ostatní poľovníci podielia o svoje skúsenosti a užitočné rady. Ak sa vám táto tvorba páči, budeme vďační za vašu podporu a akékoľvek komentáre pod týmto videom. Už čoskoro sa vidíme pri ďalšej časti série Les očami poľovníka.